Takže čaute ľudia a vítam vás. Quex a Hrozné. Sme tu pri druhej challenge, je to skoro taká istá, len... Druhom challenge. A je to skoro taká istá challenge, ako bola... Škoricový challenge. A máme tu ešte väčšiu sračku. Takže to je nejaké... niečo... čo? To je rozdrvený koreň, je rozdrvené. No tak koreň je proste. To. Potom si môžeme dávať aj celé korene ako téma. No. A prvé asi začím ja. Hej. Ja budem vždy začím. Nesúhlasím. Dám si trošku. Tak to si dám. To málo, ale je to. Okej. To by stačilo. Tak teraz idem ja. Počká to chvíľu. Dobre. Môžeš ísť. Tak idem. Tak si dám takisto ako on. To. Tak. Takéto challenge budú sa na našom kanále budú sa zobrazovať často. Fúj, ty kokos. Takže a my sa uvidíme niekedy, takže čaute. Čau.